Ahojte priatelia, náš druhý deň v Bratislave začíname skvelými raňajkami v hoteli Metropolitan Star. Pozrite sa na ten parádny výber, je tu toho naozaj veľa. Po chutných raňajkách sa presunieme na našu prvú zastávku. Doviezli sme sa tu MHDčkou, cesta trvala približne 30 minút, ale môžete sa sem dostať aj autom alebo loďou po Dunaji. Po chvíli prichádzame k hradbám hradu, kupujeme vstupenky a vchádzame dnu. Hrad Devín je jednou z najvýznamnejších historických lokalít v strednej Európe, tyčiaci sa na skalnom brale nad sútokom riek Dunaj a Morava. Hrad Devín patrí medzi národné kultúrne pamiatky Slovenska. Počas Veľkomoravskej ríše v 9. storočí tu knieža Rastislav vybudoval dôležitú obrannú pevnosť s kresťanským kostolom. V roku 1809 bol hrad zničený vojskami Napoleona Bonaparta. Z hradieb vyhliadkovej plochy Horného hradu sa naskyta nádherná panoráma na sútok riek a okolitú krajinu s výhľadom až do susedného Rakúska. Ideme ďalej a smerujeme k renesančnému palácu Horného hradu. Po prekonaní množstva schodov sa dostávame na samotný vrch hradu. Pozrite na tie parádne výhľady. Oplatilo sa sem prísť. Počas sezóny sa na hrade konajú rôzne kultúrne podujatia, ako napríklad vystúpenia historického šermu. V priestoroch renesančného paláca a v jaskyniach Hradnej skaly sa nachádza stála expozícia Hrad Devín v 13. až 20. storočí, ktorá predstavuje archeologické nálezy a históriu hradu. Ak sa vám video páči, tak dajte like a prihláste sa na odber, veľmi mi to pomôže. Ďakujem.
Sme späť v centre Bratislavy. Prejdeme sa po moste SMP, ktorý je považovaný za národnú kultúrnu pamiatku a je jedným zo symbolov Bratislavy. Most je známy pre svoju unikátnu architektúru s jedným pilónom a stavbou v tvare litajúceho taniera na jeho vrchole, v ktorej sa nachádza reštaurácia a výhľadková plošina s názvom UFO. Z mosta sú pekné výhľady na rieku Dunaj a na Bratislavský hrad. Po chvíli sa dostávame na druhú stranu Dunaja, odkiaľ máme najlepší výhľad na reštauráciu UFO. Ideme ďalej a prechádzame po Tyršovom nábreží až k Dunajskému pivovaru. Dunajský pivovar je reštaurácia a botel, čo je vlastne hotel na lodi s vlastným remeselným pivovarom. Okrem vlastného piva, ktoré varia priamo na palube, ponúka aj reštauráciu s jedinečným výhľadom na Dunaj a Bratislavský hrad. Interiér reštaurácie vyzerá veľmi pekne a štýlovo. Urobíme si krátku pauzu a ochutnáme fajné pivko. Pokračujeme ďalej. Naspäť do centra mesta sa vraciame po starom moste. Most je primárne určený pre peších, cyklistov a električky. Autom sa naň nedostanete. Zo starého mosta je dobrý výhľad na moderné Eurové nábrežie a bratislavské mrakodrapy. Po chvíli prechádzame okolo známej Univerzity Komenského. Na obed zajdeme na pravú neapolskú pizzu do reštaurácie Da Alfonso. Pizza bola skvelá a reštauráciu jednoznačne odporúčame. Naša ďalšia zastávka je vojnový pamätník Slavín. Slavín je vojnový pamätník a cintorín venovaný vojakom sovietskej armády, ktorí padli pri oslobodzovaní Bratislavy počas druhej svetovej vojny v apríli 1945. Nachádza sa na kopci nad mestom, odkiaľ ponúka pekné výhľady na Bratislavu. Je najväčším pamätníkom tohto typu v strednej Európe. Monumentálna stavba má výšku 52 metrov a dominuje panoráme mesta. Na vrchole Slavína sa nachádza 7 metrov vysoká socha sovietskeho vojaka vstyčujúceho vlajku. Na tomto pietnom mieste je pochovaných 6845 sovietských vojakov. Nech je dnes situácia s Ruskom akákoľvek, na minulosť netreba zabúdať. Návštevu Slavína by ste pri pobyte v Bratislave nemali vynechať.
Pamätník je prístupný celoročne a nepretržite 24 hodín denne. Ideme ďalej a naša nasledujúca zastávka je vyhliadková väža Kamzík. Vyhliadková väža Kamzík je televízna väža, ktorá sa nachádza na vrchu Kamzík v Bratislave a slúži aj ako verejná vyhliadka s reštauráciou. Je to najvyššie položená stavba v meste, celková výška väže je 194 metrov. Vchádzame do interiéru, kupujeme vstupenky. Pre dospelú osobu je vstupné 7 eur, deti do 100 cm majú vstup zadarmo. Hore sa vyvezieme výťahom. Vyhliadka sa nachádza vo výške 110 metrov nad zemou. Ak mám pravdu povedať, za 7 eur na osobu sme čakali viac. Okná nie sú najčistejšie, priestor pôsobí prázdno a nefunguje ani bar, ktorý sa sem nachádza. Vo väži sa nachádza reštaurácia, ktorá je zaujímavá tým, že jej podlaha sa pomaly otáča a tak ponúka 360 stupňový výhľad na mesto a okolie. Druhý deň v Bratislave ukončíme prihliadkou historického centra Starého mesta. Staré mesto je známe svojou očarujúcou zmesou historickej architektúry a modernej energie. Po chvíli prichádzame na Primaciálne námestie, kde sa nachádza Primaciálny palác, v ktorom dnes sídli primátor Bratislavy. Ideme ďalej. Prejdeme úzkou uličkou okolo Starej radnice a prichádzame na Hlavné námestie. Hlavné námestie je srdcom bratislavského Starého mesta, ktoré obklopujú historické budovy a dominuje mu Stará radnica. Prejdeme sa po Sedlárskej ulici preplnenej rôznymi reštauráciami a pubmi a po chvíli prichádzame na Michalskú ulicu, ktorej dominuje Michalská brána. Michalská brána je jediná zachovaná brána pôvodného stredovekého mestského opevnenia Bratislavy zo 14. storočia. Prejdeme sa popod bránu a vraciame sa späť do historického centra. Po chvíli prichádzame k soche Čumila, ktorá je jednou z najznámejších aj najfotografovanejších turistických atrakcií v centre Bratislavy. Ak máte chuť na skvelú zmrzlinu, odporúčame Artur Gelato, ale pozor, bežne sa tam stojí v rade. Prejdeme sa po Hviezdoslavovom námestí a oddych si urobíme pri fontáne pred známym hotelom Carlton. Po zotmení sme sa presunuli do modernej štvrti, kde sa nachádzajú bratislavské mrakodrapy. Po chvíli prichádzame k nákupnému centru Eurovea a popri rieke Dunaj sa po nábreží vraciame späť do Starého mesta. Po ceste na hotel sa ešte zastavíme pri vysvietenej fontáne Planete Mieru, ktorá sa nachádza pred prezidentským palácom. A to je na dnes už všetko, priatelia. Ahojte!